Aký bol pre vás a vašu spoločnosť ten turbulentný rok 2020? Tomu roku 2020 by som povedal, takže začal veľmi vynikajúco. V prvom kvartáli sme vlastne v roku 2020 ako spoločnosť prelomili takmer všetky rekordy z minulosti, čo, hlavne čo sa týka produkcie. A vlastne v prvom kvartáli 2020 sme po zlúčení z DSS-kou Egonu vstúpili na trh ako tretí najväčší, najväčší hráč. No a ja by som možno ukázal, že čo ten rok 2020 vlastne v tých číslach priniesol. Takže začal by som tým, že rok 2020, aj napriek tomu, že sa niesol v obavách z pandémie COVID-19, priniesol spoločnosti NN v druhom pilieri nárast o viac ako 38 tisíc klientov a tu chcem povedať, že sme boli lídrami na trhu a svoje druhé miesto sme výrazne upevnili, tretie miesto výrazne upevnili a posunuli sme sa k dobývaniu druhého miesta tržného podielu v počte, v počte klientov, čo aj tento graf ukazuje, že sme patrili len medzi dve spoločnosti, ktoré dokázali v minulom roku v počte klientov, v počte klientov rásť. Ak by som to možno ešte preklopil aj do správy majetku, tak tu musím sa pochváliť tým, že sme v rámci druhého piliera na prelome rokov 2020 a 2021 prekonali hranicu viac ako 2 miliardy eur pod správou, čím sa stávame v súčte druhý a tretí pilier lídrom, lídrom na trhu. Z pohľadu tretieho piliera... Ja to znova prekliknem, aby to bolo vidno. Z pohľadu tretieho piliera tam ten náraz nebol až taký dramatický ako v rámci, v rámci piliera druhého. No v tretom pilieri chcem povedať to, že je to vo väčšine prípadov postavené na korporátnom obchode, to znamená na príspevkoch zamestnávateľa svojim zamestnancom. A práve toto obdobie obav na trhu prinieslo to, že zamestnávateľia skôr hľadeli na udržanie svojich podnikateľských aktivít, ako na nejaký rozvoj benefitov, medzi ktorý doplnkové dôchodkové sporenie patrí. No aj napriek tomu sme jedna z mála spoločností, ktoré v minulom roku v rámci 3. piliera narástli a narástli sme o viac, takmer o 20 tisíc novo odzavretých zmluv a nových klientov. A tu by som chcel ešte možno povedať to, že v oktobri sa nám ako jedinej DDSK historicky podarilo prekonať hranicu 40-percentného trhového podielu, čo si myslím, že naprieč celým finančným trhom aj iných produktov je unikátom, že si jedna spoločnosť drží viac ako 40-percentný podiel na trhu. No a čo sa týka objemu a správy v treťom pilieri, tak tu by som tiež chcel povedať, že prehlom rokov 2020 a 2021 priniesol prekonanie 1 miliardy. To znamená, na prelome rokov sme sa mohli popíšiť tým, že máme dnes pod správou viac ako 3 miliardy eur ľudí, ktorí si sporia na dôchodok a máme viac ako 700 tisíc klientov, ktorí majú aspoň jeden dôchodkový produkt v NN. Z čoho vyplývajú potom aj naše ďalšie kroky do budúcna, lebo tá zodpovednosť za takmer štvrtinu ekonomicky aktívnych ľudí v zabezpečení ich dôchodku je práve v našej spoločnosti. Výborne, takže môžem povedať, že ten turbulentný rok 2020 bol pre vašu spoločnosť veľmi úspešný. Bol tak úspešný, že bol úspešnejší ako roky, keď sme o covid ešte nepočuli.